čo vlastne dneska pôjde? Matúš ma sem dovedie a dáme taký dialog s Luciou. Ukážeš mi scénar? No, ale to je len taký orientačný text. A ten oheň až nakoniec, hej? Až keď sa zotmie. Vidia, skúča! My tu čakáme, natočíme aspoň ten východ. Subjektívne, ako vychádzaš, ty si ja a vlastne tu nikto nebude. No dobre. Potom povedz. Idem. Neuvedomil som si. Počkaj, chyba, dáme to ešte. Idem. Je to ako tieň upíra. Videl si tieň upíra. Kde filmujú, ako natáčali Nosferatu. Hoci to bolo kedy? 1920. Poznáš tie komplikácie, čo tam boli počas natáčania. Ale niektoré veci sa nemenia, lebo tak sa samotná podstata umenia nemení. Ale dokončili to nakoniec. Inde, s inými postavami a tým všetkým. Tie komplikácie, ktoré sa vyskytnú, či už s kulisami, s postavami, s dejom, so všetkým, sa vždy dajú prekonať, lebo... A to je vlastne skutočné. Vydržať do konca. Natáčať, natáčať a natáčať, napriek všetkému vydržať. Natáčať a natáčať a natáčať, lebo koniec nie je, dokiaľ nie je koniec. Ten boj, a nakoniec každý prehrá, lebo to je samotná podstata možno života, ale skutočne statočné je byť, je vydržať napokon. To je asi iné posolstvo, aké je možné. Tých niekoľko okamihov, ktoré sa nám podarí zachytiť, stoja za to a minimálne musia stať za to a fanatizmus samozrejme, no čo iné ešte. Film v tomto ponímaní je viac veda, než umenie, než zábava. A to je v tom filme. Biele plášte a celé to. Filmovanie je viac veda. A istá vôľa, ako napriek všetkému zostať. Tak asi toľko. Fajn. Cut. Nás zavolám. Myslíš, že ešte prídu? Nedvíham. Nechám ešte zvoniť. Kosa. Nič. Musíme niečo vyžemovať. Proste ísť aj cez mŕtvoly, keď tu nie sú tak. Jasne. Ale máme tu tých viac postav. Tak, budeš ty aj L. Budeš aj L a ja to budem snímať. OK. Kde ostáva tvoje očko a ešte aj L. Ben. Akcia.